dneska tu máme šibačku v Brawl Stars, takže môžem byť len ženy, takže mužov nemôžem. A touto challengeou sa pokúsim splniť tento quest 100 trofí. Mám na to 79, môžeme sa vrhnúť na túto challenge. Máme tu jednu ženu, akože Edgar by som bral tiež ženy, lebo to je Ja chcem pušovať na bola Prestige 2. Predstav si, že by som musel tú Prestige 2 pušovať v tejto challenge. Ježiš, to by bolo hrozné. Amber, tu môžem zabiť, ale nikoho iného, kamo. Tam Edgar zabil Bula pred chvíľkou, takže sa ho No, kámo, mám sa ho prečo báť, on zabil Buláka. Nemusíš sa ma bať. Hej, keď nechceš, tak sa ma bať nemusíš. Lebo ma bojíte Mortisa a aj ten hlavne Edgar. Keď by sa zabíte, čo to? Tak by som ich zabil, ale ja nemôžem. Ja nemám na to nervy. Pre tretie miesto sa dá. Dobre, už jen 11 trofí. Dobre, tu už je viac žien. A práve jednu stretnem. Kámo, teraz musím byť minimálne prvý. Ide je chlap, takže toho nemôžem zabiť. Ocho, Doriti. Kámo, toč! Dobre, v tejto hre sú 3 ženy. Colette, Nita a neviem, kto to bol, asi Amberka. Dobre, idem takto pokeroch. Minule, keď sme to boli, tak nás zabil Spike, ale je tam nejaká bitva medzi Fangom a Ashom, takže idem preč, lebo nemôžem zabíjať mužov. Dobre, je tu top 4, ale je tu žiadna žena. A teraz jak to mám asi Doriti vyhrať, keď tu není žiadna žena. Po mne tu útočíš, ale Učko mu môžem zničiť. To sú nejaké chorobaky, to môžem zničiť. Dobre, nedal som hit, ale asi zomrem. No, Doriti, nevadí. Dobre, Ash ma zabil. Ale koľko trofí plus 8? Nie, kamo. 3 trofí. Dobre, poďme na to. Ľudia, 67 prestížové. Tam hore je Leon, ktorý ma chce zabiť, ale ja po ňom útočiť samozrejme nemôžem. Je tu jedna žena a to je Lola. A zaujímalo by ma, kde akože je. Dobre, ja si tu zoberiem nejaké tie power cubky a idem mu hľadať. Dobre, tam je ten Leon, musím si na neho dávať pozor, aby som na nezautočil. A dobre, tam je tá Lola, idem preč. Tu je náš milovaný Edgar, strašne ho mám rád, ale idem od neho zdržnúť. Dobre, tam je tá Lola, asi pôjdem na ňu. Hop, hop, nie! Ona ma zabila. To nemyslíš vážne koľko? Prosím. Nie, to bude Doriti. Dobre, musíme dať aspoň 5. miesto. Ináč prepáčte, že toto video není tak zostrihané. Niekde práve teraz som a nemám čas to tak strihať. Maximálne to teraz rýchlo dodabujem a budem to vydávať. Nie, prosím, nie, nezabij ma. Prosím, nezabij ma. Nie, Doriti, ja som zasa zomrel, kámo, nie. Dobre, kámo, tu sú zasa 2 ženy. Kámo, toto je tá najhoršia challenge na svete. Ja točím challenge, kde mám akože zabíjať len ženy, mužov nie. A je tu viac mužov. Ja keby som to robil opačne, to mám zasa opačne. Dobre, kámo, tam je Finks, to úplne zabíjať zasa nemôžem. Dobre, asi toto musím nejako prekempiť, nevadí. Dobre, zničím si tieto power cubky. Dobre, asi či už to len prekempím, kto by ma asi mohol zabiť. Kámo, posratá Piper! Dobre, 1 trofejka stačí. Poďme si otvoriť tie chaos dropy. Dobre, máme tu prvý chaos drop. Rare, super rare. Dobre, dvojitý super rare. Dvojitý epic. Dobre, ideme na to. Dúfam, že vám nás nikto nevyruší. Ja som to vedel. Dobre, reček time. Ideme na to. Epic. A nička. Škoda, ja som chcel strašne ten mythic. Dobre, ideme ďalej. Máme tu ešte jeden. Dobre, rare. Akože super musí byť jasný, super. A epic, poď mythic. Len epic, kámo, to ma vôbec nebaví, keď nič nepadá. Ale tá lepšie je to, že ešte máme jedno a to je 1000 XP čekové 150 kreditov. Poďme si to rovno vyzdvihnúť, čo nám máme v pásu. Čo máme v pásu? 500, potom máme Cinematic to Brawl Stars. Dobre, keď sa nám toto šibočka páčilo, tak zanechajte like, on z očebok, z jebočkovia. O ďalšie šibačky sa vidíme presne za rok. Takže čau.